Tak toto Adam ani nemyslíte vážne. Čo ste vy okrepeli na čisto? Ako ste mohli Miňovi na takú otodáčo skočiť? Šéfko, kto to kedy videl, že Miňo a dobrý skutok, že Miňo a dobrý skutok, tak ja si asi oči vyočím, šéfko. A čo vám ešte narozprával? Čo? Že tie dobré skutky budú konať pre tie siroty Janko s Marienkou z rozprávkového domčeka? Miňo to vyslí úplne vážne. Dokonca na to dostal aj dotáciu z Európskej únie. No ale keď dostal dotáciu z EÚ, tak to bude asi veľmi vážne. Ale tak to bude veľmi vážne. No lebo keď takto dostane tučnú dotáciu, tak sa mu potom ľahko konajú dobré skutky, nie? Dajte mi milión a ja naúdím klobáske pre všetké siroty na celom svete. Karoli, ale tu teraz nejde o dotácie. Tu ide o to, že aj ľudia, do ktorých by si to nikdy nepovedal, sa raz do roka na pár dní nechajú opantať vianočnou myšlienkou. A veria, že existuje Ježiško a že príde k nám. Áno, šéfko, Ježiško existuje. Aj Šania minule uniesli mimozemšťania a viete čo? Ukradli mu mozog a teraz tam má v hlave prd. Ja sa na to nahovoriť nedám. A ja tomu neverím. No. A nechápem, prečo to vôbec riešime na našej zvodke. Počkaj, Bobrovský. My zo Scarlett sme vymysleli niečo, čím by sme mohli aj my prispieť ku krajším Vianociam. Áno. My napíšeme Ježiškovi. No, áno, to tiež môžeme. Ale hlavne, šéfe, by sme chceli v našom meste vyhlásiť Vianoce bez zločinu. Ja odpadnem. Áno. Ľudia budú k sebe lepší, počas sviatkov sa nebudú napríklad biť, kradnúť a podobne. Oho. Tak to si viem celkom dobre predstaviť. Akože vy si to tak predstavujete, že do rozhlasu sa vyhlási a to bude aj stačiť. Ľudia, nekonajte zločiny, lebo sú Vianoce. Čemko, oni sa veľmi pomiatli. Oni dvaja. Oni asi pravdepodobne moc počúvali koledy a im to vytrelo hlavy. Teraz Šaňovi nie, ten už tam aj tak nič nemal.